Zapnite to, Sono, dobre? Ah. Dobre, tak to si vyhraj. Áno, okay. Dobre. A kde ťa to boli najviac? A vieš, tu mm-hmm. Behoš, tu ma... Mm-hmm. Dobre, stiahni si aj trošku nohavice, môže? Dobre, dobre. Hej, jasné. Dobre. Tak. Okej, nemám zavolať o to? Nie, vieš, že je v práci. No tak ale mal by o tom asi vedieť. Nie, veď na čo, nič mi nie je, hej, to prejde. Tak ale môže to byť aj žlčný, vieš, aj prasnutý vret, alebo slepé črevo. Tak vieš čo, idem radšej prezistiť cály. Nie, Behoš, nechoď, zostan so mnou, dobre? Alebo vieš čo? Pôjdem ja, aha, veď ma to už ani nebolí. Dobre, tak zostaneme tu obidve, treba ťa vyšetriť. Dobre, zostanem, ale obidve, hej. Okej, vrabec, ste pripravení? Tak mi pomôžte s tým hádam, nie? No. Dýchaj. Hej, dobre. Haló? Naneste gel, hneď sa vrátim. Títo chlapi sú hrozní. No, sú. Dýchaj. Kamilu, všetko v poriadku? Nič nie je v poriadku. Čo, ten pacient na iske? Bolí ťa brucho? Nie, mňa nie, ale ju. Ona je tu. Leží tam, s bolestiami v oblasti epigastria, s nauzeou a triaškou. Zrejme ide o pankreatitídu alebo vredovú chorobu žalúdka. No tak, však jej urob sono a podľa toho zistíš, či použiješ infúznú liečbu alebo ju budeš operovať. Ale to je všetko, predsa viem. Tak kde je problém? Ja som problém, nedokážem sa sústrediť, mám triašku, oblieva ma studený pot. Musíš mi pomôcť. Dobre, Kamil, budem sa tváriť, že to nie je tvoj súkromný problém. Mohol by si sa tváriť tak, že o ničom nevieš? Áno, ako hrobe. Aspoň sa